Na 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 na. Ahojte. Ahojte. Zdravia vás. Candy a Aqua. Teda Candy, máš na sebe nejakú muchu? Fakt? Fuj. Fakt, už je to ale super. Tak, teraz my si tu lahneme, aby sme vám to mohli povedať. Takže, viete, kde sme? Pri mori, všetci sa tu kúpu, to je super. Áno, keď sme pri mori. A tiež je tu nádherná trávička, sú tu trojlístky, ale nikdy som tu ešte nenašla žiadny štvorlístok. Ak nejaký nájdete, nám vedieť do komentárov. Pozerám sa tu. Viete, prezradím vám jednu vec. Požičali sme si Ligotkinu kameru. Áno, požičali. Ale nepovedzte jej to. Ahoj. Čo? Ono to je zapnuté? Haló, vy ste zapli moju kameru? Áno. Prepáčte, to je Candy a táto Aqua. A si zapli kameru. Viete, kde sme? Pri mori. Je to tam nádherné. A tuto, pozrite, tuto je aj nádherná tráva. Sú tu trojlístky a možno natrafíte aj na štvorlístok. Ja som tiež ešte nenatrafila, ale dajte nám vedieť do komentárov, ak nejaký uvidíte z kamery. Alebo rovno nejaký, napíšte, či ste už nejaký našli. A viete čo, je to tu, viete čo, je to tu fascinujúce. Príďte sem, toto more je vynikajúce.